Ahojte a vítajte v našej prvej lekcii. Tá bude prevažne teoretická a aj keď viem, že teória nie je práve najzábavnejšia, je o to dôležitejšie ju poznať. Správne chápanie remesla vám pomôže vyhnúť sa chybám, ktoré pred vami už urobili iní, a tiež si vysvetlíme pravidlá, ktoré vám pomôžu vo vašej budúcej tvorbe. Samozrejme, pravidlá treba porušovať a pri filme to platí obzvlášť, takže buďte kreatívni. Dnes si vysvetlíme, čo je to záber. Na Fotoví nájdete viacej videí, ktoré sa venujú tejto problematike. Treba si však uvedomiť, že existuje zásadný rozdiel medzi záberom fotografickým a záberom filmovým. Zatiaľ čo fotografia zachytáva okamih, film sa odohráva v čase. Je to teda séria nasnímaných filmových políčok frameov. Inak povedané, filmový záber je to, čo sa odohráva pred kamerou, odkedy sa kamera zapne, až pokým sa vypne. Ak by sme kameru po vypnutí opäť zapli, už by sa jednalo o nový záber. A v prípade, že by sme zachytávali rovnakú scénu, tak by vo výsledku bolo vidieť, ako tieto zábery medzi sebou poskočia alebo jemne trhnú. To by mohlo vo veľa prípadoch pôsobiť ako chyba, ale ako som už spomínal, pri filme treba všetko využiť ako svoj zámer. A práve toto poskočenie stálo pri vzniku jedného z prvých filmových trikov, ktorému hovoríme stop trick. Vymyslel ho francúzsky iluzionista a priekopník kinematografie Georges Méliès, ktorý práve vďaka nemu nechával svoje postavy miznúť v oblakoch prachu alebo prípadne menil dážniky na huby. Na YouTube nájdete veľa videí, ktorých autori využívajú práve tento princíp, aby sa mohli pochváliť perfektnými trikmi. Dokážu napríklad veľmi rýchlo poskladať papierové lietadielko alebo ťahom jednej ruky zmeniť svoje oblečenie. A ako sa to robí?